Žiaci viacerých košických škôl sa po letných prázdninách vrátia do krajších priestorov. Magistrát totiž začal s opravami a modernizáciou celkovo 28 objektov a zariadení. Chceli by sme ten komfort našich detí zvýšiť čo najviac. Chceme robiť okná, chceme robiť fasády, opravujeme strechy a zároveň chceme skultúrňovať aj prostredie, v ktorom sa naši študenti materských a základných škôl nachádzajú. Takže chceme to robiť každý rok počas celých 4 rokov a rozhodli sme sa, že toto bude aj z hľadiska vyčlenených financií naša priorita. Celkovo pôjde do rekonštrukcie škôl takmer 1 000 000 eur. V niektorých prípadoch ide o nevyhnutné opravy, inde sa snažia budovy modernizovať. Základná škola na Janigovej ulici má 28 rokov. Renováciou sa zlepší jej vzhľad, zvýši sa úspora energie aj komfort pre študentov a pedagógov. Na škole sa začalo s väčšou rekonštrukciou, súčasne prebieha na 3 miestach, a to opravuje sa strecha, kanalizácia pod terasami a vymieňa sa dosť veľká časť okien a dverí. Väčšina prác bude ukončená do začiatku školského roka, tak aby neovplyvnila tento deň prvý, a niektoré dokončovacie práce prebehnú tak, ako je naplánované, do konca septembra. Pracuje sa aj v materskej škole v Myslave, kde menia okna v rámci celej budovy. Po renovácii sa do upratovania okrem prevádzkového personálu pustia aj samotní pedagógovia. Viem, že je to náročný projekt z pohľadu zriaďovateľa, ale aj z nášho pohľadu, pretože táto rekonštrukcia trvá už 5 týždňov. A detičky k zahájeniu školského roku budú mať pripravenú materskú školu a som veľmi rada, že táto materská škola bude vynovená, zútulnená, skrašlená a že deti v našej materskej škole sa budú cítiť veľmi príjemne. Nové strechy budú mať aj viaceré centrá voľného času. Tešiť sa môžu aj rodičia, ktorí chcú dať svoje deti do materskej školy. Tá na Želiarskej 4 bude zvyšovať svoje kapacity. Pribudne 20 nových miest, v základnej škole sa počet detí zvýši o 15. Všetky práce na školách by sa mali stihnúť do konca prázdnin, najneskôr však do začiatku októbra.